Takže celý rok sme robili s Legom a tak sme sa dopracovali k tomuto mestu, ktoré sme spoločne urobili. Je to naše mesto snov. A môžem vás začať komentovať. Čiže okomentujete všetko, čo si predstavujete, čo v takom meste by malo byť, áno? Takže vyzývame koho, kto nám porozpráva. Čiže týmito najmenšími, čo sa tento čiže najmenší. Prihlásili. No chlapci, ukážte, čo ste vy urobili. No my sme postavali taký detský dom, kostol. Okolo neho lavičky. Tu je taký dom. Tu je farára a tu je strom. Dobre, čiže kostol a areál oddychový vedľa kostola, dobre. Môžeme ísť tuto, neviem čo to je tam. No kto bude rozprávať? No tak, nech sa páči, začnite chlapci. Naše. No ale začnite. Tak, toto je múzeum. Ale nie dvaja naraz. Toto je múzeum, kde sú staré veci a ináč to je tam všetko obnovené. A tu, keď sú napríklad, že múzeum oslavuje, no tak tu sa dá ten vlak a tu tak vedie ľudí. Tu je taký starý dom ešte. Čiže to je aj, že môžeme vlakom prísť, hej, do toho múzea. Uh-huh. Tu je ešte stará kamera a tu je lavička. Dobre, detailne nemusíte, čiže múzeum a doprava do múzea, dobre. No a ďalej. Toto sa tak otáčia. Dobre, detaily som povedala, nemusíme. To je asi všetko. Dobre, ďalej. Takže... Kto ďalej nám porozpráva? Sebi. Tak my sme s Marcelom postavili toto tu v strede. Toto tu v strede je čo? Čo to škola. Môže to byť škola, dobre. Tak... chodia sa tam deti učiť. Škola je dôležitá pre mesto? Áno. Áno, prečo? Prečo je škola dôležitá? Lebo sa o deti musia vzdelávať. Áno, vzdelávajú sa. Aby sme všetko takéto, čo ste vy dneska dokázali a počas roka, aby ste to dokázali urobiť, však? A ešte sme ten domček. A ešte tento domček, áno, taký chalúbkový. Dovoliš, nech to zaznamenám. Čiže ešte takýto domčúrik, dobre. Dobre, ďakujeme. Ďalej, kto nám čo porozpráva? Tu máme nejaký štadión pekný. To, kto urobil? Štadión je dôležitý v meste? No tak. No tak športoviska, áno, nie? Áno, športoviska. No tak. My sme postavili štadión, tam sa práve hrá zápas. Kto my? Ukážte sa, kto my? Áno, títo dvaja, to sú my. Áno. Tak a tam sa práve hrá zápas, tu sú také tabule. So smajlíkmi. Áno, tu sú striedačky. Tu je trestná lavica. A vy ste ešte čo urobili okrem štadiónu? Čo ešte? My sme ešte urobili radnicu, park, hasičské sme robili. Na tom sme sa tiež podielali. To sme ešte robili a na tom lietadle a na tej stanici sme sa ešte podielali. Tak, čiže ste spolutvorcovia, hej, tých väčších vecí. Dobre. Dobre. Lácko, ty si čo spravil? Pochvál sa ty. Toto je Lácko náš, tento tu. A čo si postavil? No. Také stavenisko. Stavenisko. Kde sa ešte bude stavať. To je nejaký labirint tam. To vykopali zo zeme, či čo? Či stavajú? Tak stavajú, taký dom. Taký dom, aký dom? Na čo to bude? No také akože knižiakovi, čo ešte... Hej, a že také obchodné centrum, lebo to nám tu chýba v meste, nemáme. Môže to byť obchodné centrum? Môže byť, to sa tam akurát chystalo. Dobre, len si to nestihol dokončiť, lebo... Dobre. No, kto ďalej nám porozpráva? Ondrejko, vy ste rozprávali? Nie. Nie, no tak? Tak my sme postavili park, tu je taká rieka, most, dve stromy, vieskovisko. No. A chlapci, parky sú dôležité v meste? Áno. Kvôli čomu? Na čo chodíme do parkov? Aby sme boli aj v prírode. V prírode, aby sme si oddychli, aby sme zrelaxovali, hej?
A zabávať sa. A zabávať sa, tam preliesky vidím nejaké, hej. Čiže aj pohrať sa s kamarátmi, dobre. No všetci povedali všetko? To nie, no tak ešte, dobre, Alan ešte, dobre, Alan a potom ďalší. Jo, pardon. My a Denis sme postavali tento kostol. Tuto dnuka sú fanáčikovia. No, ty si mal daj vonku, aby bolo vidno. Ty sa idú modliť do kostola. Tak? To je všetko. To je všetko, dobre. Čiže, ty chodíš do kostola? Nie, nechodím. Nechodíš. A prečo ťa napadlo kostol? Moja stánka. Dobre, ja sa pýtam, prečo si tak, kostol? Ako tak, historická? Tak, kostol. Ja som si myslela, že vám chýba taká história v tomto meste. Tie kostoly sú historické budovy, hej? Dobre, kto ešte nebol? Ku komu? No tak, Kevin ešte. Pustite ma, chlapci. Ja som postavil laboratórium. Aké laboratórium? Kde sa robia mutanti. Ale mutanti. No tu je. Čo ty už vymýšľaš, mutanti? A tu je robot. A tu je taký stroj. A na čo nám budú tí mutanti, povedz mi? Ochraňovať jedni. Ochraňovať? Mutanti nás budú ochraňovať? No jedni sa, oni sa tu vycvičujú. A na čo tam máme potom tú políciu, čo sme tamto videli v tom rohu? Políciu, na čo nám je polícia, keď budeme mať tu mutantov? Ja by som tých mutantov na niečo iné potom videl. Že mutantov zabijem! Už zás! To všetko bude tu. Aha. Aha. Akože podpora polície, keby podpora, boli... Podpora, čiže to budú pomocníci, hej? Dobre. Dobre, ešte niekto niečo? Kto ešte nepovedal nič? No, tak, vy dvaja. Experti, títo dvaja. Ihrisko. Ktoré je toto? Toto. No, dobre, vidím. Tam je zákaz. Ihrisko a zákaz? Rieka. Tak tá modrá nazovie vodičku, hej? A to strapaté, toto je strom. Predpokladám, áno, dobre. Ešte povieme to. Konáre. Dobre. No ešte Kiko nám chce no, niečo. No tak ešte tu je letisko. Sú tu čo stavali. Tu je lietadlo, tu je taká, tu čo užávaš na kufre, tu je ďalšie lietadlo. Čiže to je civilné a tu máme aj nejaké bojové stíhačky. Áno, tu sú bojové stíhačky. Tu máme samotné letisko, čo sa takto otvára. Tu je taký priestor na batožinu. Dobre, to nemusíš otáčať. Tu je nástupište. Potom tu je radar, tu je hore riadiaca veža. Tu je tak, tu je na senzory. Tu a tu je vlastne taká terasa. Dobre, ešte na záver chce niekto sa k niečomu vyjadriť. No, nech sa páči, Oliver. Ešte sme postavili taký malý park. Ten je tu. Tu je pieskovisko, tu sú vojdačky, tu je taký malý domček. A tu si môžu dačo kúpiť. Napríklad zviera, alebo morča napríklad. Mm-hmm. Lebo sú tam samé morčata, sme dali aj z Kevinovi za raz jedno pírecvíko. A to je asi všetko. Dobre, takže ja, chlapci, na záver by som vám chcela poďakovať za vašu prácu. Niektorí sa snažili naozaj dneska veľmi, veľmi. Niektorí dneska trošku špekulovali, ale počas celého roka ste stavali veľmi pekne. A chcem sa vás ešte opýtať, úplne opýtať tak na záver. Páčil sa vám krúžok Lego? Áno! Áno. To bolo nejaké slabé. A chcete chodiť aj na rok? No dobre, takže stretneme sa na budúci rok. Nie, kto nie, tak nie. Dobre.